je v tomto Španielsku. Hej. Veď už teraz je málo vody, už teraz vlastne, že... Aloha. Jak to je Mexiko. Ja natočím a potom pošlom do vlády. Tentokrát si dáš trošku si nastavíš, že mají zrovnou, že posunieš, že úplne to žavola si špínu. A to stojí, to stoječka. To takedy robili tak, že normálny taký kľúčik bol, nie? Taký jak... Čakaj, máš ty? Taký zobal kľúčku a kde mu toto, a tam mu sa priťahne, nie? Aj papierik si môžeš dať, a podľa papierika. Ja to nám treba. Telling me you feel fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave in your side. Wanna keep you in my life, no need to move. Whenever you here, I feel like I can't lose. Baby, I wanna ride with you, Už prichádza Boris, Peťo. Vítame majstra Európy. Nie, ja si musím stáhnuť a potom... Pomôžem ti zobrať, nie? Nebo tiež to rybány. No čo? Však povedz na čo? Toto ma boli, aj toto ma boli a potom ešte na druhej strane. A kričia chytá. Aj klobúk dole. Je to masaker. Už som ti podrobil herca. No, ale musíš dať, uprav si dopredu trochu. Tak. Ty aké cerovce, dobre. Ujo, nerobte fotka! Za korčule som prišiel, či jak to... Kedy šuva, nechaj ma. Si nádhera. Skúsi dať ty. Piťu, ale aké počasie sme vymakli. Majú, to čapka je. Hej, To je vlna, táto pletená čapka. No a tebe jak to to pasovalo? ty nie si genický. Fotogenický. Dobre, O, jak- TikTok som. Však no to- mali si založiť počkaj. kapelu, vy dvaja. Počkaj, to ťa musím odfotiť. A na Oravu posielame. Jaj, počkaj, bo to ide video. Tá ukáž sa na mňa. Tu dnes trávime noc. Žívanie tu dneska budú spať. Tak čo, nevypijeme, alebo jak to je? Čakáme. A kde to? Ja je to ten malý? Čakáme na youtuberov, influencerov. Na youtuberov, influencerov. No ale ty by 6 za jednu fotku. Aké? Kurva, poháre som mal doniesť, zase mal také maličké. No to vidíš. Maličké som mal doma. No to budeš piť z vederka. Čau. Čau, čau, čau. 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 Čau.
Tyla. Fú. Tu koľko má? 50, také drobné. Dobre, že ja som možno sa palenku, bo by sme boli včera. Zajtra by sme boli na Čučany. Hej. Máte aj slaninu? Ešte skoro? To tak, jak vy chcete. Show me that don't need no money, don't need nobody, just need your body. Show me that soul sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim me off so I can tell the truth. I got so high, Tibi, čauko. I got your body all over my mind. I got so high off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Spal si dobre, vidíš, to je žena, spal sa dobre. No, normálne toto ti napísala. Táto je... Som jej odpísal, že koniec za to dve. Jo, to tu jaká láska už, ne? Ty by sa tebe sa jak darí?